Dneska vás vítam u nového videa, prepáčte, že som dlho nenatáčal, ale nemal som čas, lebo som sa učil na školy a dneska si ideme zahrať Go a Garden. To sa vám bude toto video páčiť, zabudnite dať like, odber a kúknúť si toto video viackrát, lebo keď vás môj YouTube kanál nebude baviť, tak budete kúkať moje nové videá. No a môžeme sa vrhnúť na toto. Go a Garden. Hra, v ktorej pestujeme a pridávame jastliny. NBA Lily je najlepšia, ale podľa mňa v stoku nič nie najlepšie nie je. Je to len tomato. A môžeme sa kúknúť do Gearshop. Môžeme sa kúknúť do mojho inventáriu. Nič tam nemám. No, a potom sa môžeme kúknúť do mojej záhrady, lebo som to dlho hral. A no, takže, tuto máme moju záhradu. Tuto boli mašrumky, ale nejak sa stratili, neviem jak. Tuto som mal takto a tam sú gold asi, kokonaty. No, tuto sú rousky, tuto sú jablka, tuto sú rousky, nejaké kvetinky, kakao a tak. No, a teraz pôjdeme sa kúknúť na iné záhrady, lebo podľa mňa ja všetkým lajkujem, lebo podľa mňa všetci sa snažia, čo má najlepšie. Ale ja môžem kianúť, lebo mám veľa robuxov. Ale samozrejme nebudem kianúť, možno keď typek tu má najlepšiu jastlinu, ale možno, len možno. A to určite sa nikdy nestane. No, mohli by sme začať tým, že by sme si mohli vyzbierať nejaké jastlinky, aj keď neviem aké. Môžete mi potom napísať do komentárov, že aké. No, tak tuto máme kakao, vajcia nepotrebujeme, tuto je môj najlepší kamoš a to zatiaľ je všechno. Ideme sa kúknúť na jeho záhradu, ale ja mu samozrejme lajknem. Samozrejme, ten kamoš je tu. Áno, tu. No a on si prizerá moju záhradku asi. Ideme do jeho záhradky sa kúknúť na jeho záhradku. Tá typka tu má, že 10 lajkov. Nice. A teraz sa ideme kúknúť na jeho a môjho kamoša záhradu. A kúknite sa. Tuto má taký vodovát s vodou. Tuto je beanstalk, myslím. Nie, to je Amber Lily. Tuto niekde má beanstalk, mango, pepejky. A tuto má ten beanstalk. Veľa. Tuto je tá blbosť s tou záhradou. Ja mám moc málo medov. No. A tuto som si to krásne okiesol. Tuto bude troška kratšie video, lebo teraz nemám čas. A tuto bola nejaká záhradka. Nevadí. Tuto tu má typka nejaké. Tuto sme sa určite na ňu nekúkali. Tuto má nejaká Lil Cappy. Tak tuto ona je. Takže ona tuto, lebo ona minula mala vedľa túto záhradku. Tam mala záhradku. A tam túto nie. A zasa to livla. Mne sa to laguje, keď niekto to livne. No nevadí. No tuto sú Blood Moon, Melons, Blood Bananas a tak. No, vlastne túto sme sa kúkali. A môjim cieľom je získať tú najlepšiu jastlinu. Takže NBA Lily. Samozrejme, že toto bude na sérii a epizódy. Môžete sa tešiť na ďalšie videá veľa. Ale teraz skúšam vymýšľať nejaké nové nápady, ale žiadne nemám nápady. Tuto mám pepej, nejaké jastlinky a tuto mám takú dobrú jastlinku, aj keď neviem, či to je dobré. Tuto mám stoličku, lavičku, tuto sú nejaké obchodíky a môžeme ísť ďalej. No, môžeme sa kúknúť na síci. A tuto máme vlastne lopatku. Keď dáš odber a like, tak túto lopačku ti nedám, lebo mám ťa rád a určite
určite by som ti chcel dať túto lopatku, ale keď mi nedáš odber a like, tak ti nedám tú lopatku. No, ďalej, tuto máme vodové blbosti, tuto máme takú vodovú blbosť, a tuto v stoku chcem nové. Môžete mi napísať do nejakého shortu, alebo do komentára, či chcete, aby som si kúpil veľa kajotiek a tak by som urobil, nie rekord, ale proste tak by som si mohol urobiť záhradu kajotiek. Nový síc, ideme sa kúknúť a Geeshop. Tam sa tiež môžeme kúknúť. No. Nič. Teraz sa začneme kúknúť do Geeshopu a toto video bude končiť. Uvidíme tak do Geeshopu. Samozrejme, počkať. Bang. Krásne. A dúfam, že sa vám páčilo toto video, nezabudnite dať like, odbej a dávam lopatku a potom vidíme sa na budúce. Čus!